učiteliek tanca Základnej umeleckej školy Vladimíry Hruškovej a Martiny Gašparovej pripravili vo štvrtok 13. júna záverečný absolventský koncert v sále Domu kultúry. Spolu sa predstavilo 194 žiakov v 24 choreografiách, ktoré boli ako v klasickom, tak aj v súčasnom a modernom tanci, či tanci na špičkách. Koncert spestrili aj sólové tance. Pre niektorých absolventov je toto posledné verejné tanečné vystúpenie a tak si zaspomínali, ako ich tanečné roky vyzerali. Bolo to sranda, máme celkom dobrý kolektív. Lepší nemohol byť. Veľmi chaotický. Menili sa nám celkom často aj trenérky, ale myslím si, že tie stálice sme tu mali naše dve. A bolo to super, bolo to, naučilo nás to veľa asi. Dalo nám to veľa do života, aj umeleckého, ale aj... Urobilo celkom to z nás ľudí, ktorí teraz sme. Áno. Žiaci predviedli aj pozoruhodnú tanečnú choreografiu, pričom sa inšpirovali senickým hokejovým klubom Dukla a jeho fanúšikmi.